let's get down to business. Give you one more night to get this. We've had a million, million nights. Tá loptaná vláska do 16. Markovic s úspešným záchokom. Let's get down, let's get down. Možnosť pre domáci Zenit, kde takto bola obrovská príležitosť. One more night to get this. We've had a million, million nights just like this. Fantastický halvo, ale teraz nejavne. Let's get down, let's get down. Vyskúšal za 30 metrov a tentokrát ten jeho pokus. To na opačnej strane strelil zákrok a Matia Markoviča prosím. Poteší domáce publikum a takáto prihrávka k tomu určite je cestou. Ale výborný zákrok brankára Markoviča. Balón by tak mohol dôkladne premyslieť, akú prihrávku ide vymyslieť našeho Kurinovského. Slovíč môže baliť do 16, aj tak robí, lopta zaplatila pred brankárom Markovič. Slovíč skúša prekvapiť Markoviča, takmer sa mu to podarilo. Veľa hráčov hostí, pokutovom území na pokota. Skúsi strelu, zakončil skvelý zákrok Markoviča, ešte tam priestor. Nadák sa uvoľnil, už je v 16-ke, ale Markoviča neprekonal. Počíta sa dostala k Mosesovi, ktorého vôbec cez spoluhráč Živan nevidel. Plaško si to zopakuje od druhovej nástavky, Markovič počne. Až na hranicu peťky, odvážne sa tam Markovič. Prudký center, ktorý boxuje Markovič. Prvej centruje do 16, ale Markovič odpadol. Ale Markoviča, ten okažite. Markovič
má pod kontrolou. Matej Markovič. Darling, I can give you what you want. What you want is love. So say la so. So save our soul.